Toto video nemá byť copyright, ale inšpirácia od Sira Jakariho. Jeho kanál bude v popisku videa.
Vod, ja som hral Svet podľa Katky. Ja som hral s youtuberkou, ktorá má 100 tisíc. What the fuck? Ty kokos. Ja som bol s ňou tým a ešte ja som hral... Jaj, zabij ma. Toto video musí mať minimálne 20 lajkov. 20. Ja som hral Svet podľa Katky s youtuberkou. Ty kokos. Takže ak sa vám toto videjko páčilo a chceli by ste ďalšie takéto videjka, trepky, čo som sa inšpiroval od Cyra Jakariho, nie je to copyright, ale inšpirácia a Svet podľa Katky akurát zomrel. Takže ak sa vám teda video páčilo, dajte like, odber a čes!